Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Dneska je tu se mnou bráta a Marek. Ok, dám. Počkej. No, čekám. To z projektory na leveli 27. Tak pojďme. No, tak. Čelouky, hej, čelouky. Svítíte s čeloukami. Podržíme se. Milan, ty zober emokolonize. Nie. Spirit box a UV světlo. Mám vlastně to. Ok, a spirit box. To je ještě. Tak můžeme jít. Moc nevím dneska. Může. Zkoušej si to, pravda, tak? Nedá se. Kde je místnost ducha? Hledat ty místnost Ale když nevidíme, co je slepý. Já nic nevidím. Skidby toilet. A nevím ani kde jsem. Čakajte ma. Čakajte stopping. Stop. Ok. Tak jdeme. Sama, prečo sú ťa vlastnosti pootvorené? Aniž nikto tu nebol. Keď si koupil Milane, sú jak slepí. To je krvavá vana. To nie je krvavá, ale je krvavá. To vypadá jak krvavá. Stále 18 stupňov. Nie sú pojistky. A to vlastnosť ducha nikdy nebude. Kde jsou pojistky? Pojistky budú dole. No. Ničo, nazve si pojistky. Kde jsi? Kde jsi? Hore. Kde je hore? Hore. Vidím ta. Zober kameru. Já nemám kameru. To položím veci. Ja idem pre kameru. Já jdem. Ja idem zobrať 4 ďalšie veci. Jsme v okeánu. Já jdem zobrat kameru. Ty to čurálku, daj mi aspoň tepomel. Dostanem. Daj mi ho. Dropni mi ho. Dropni. Prosím. Halo. Dropni mi go do Gregor. Bože, je na zemi. Tu jste na zemi. Tam nic nevidím. Kde je na zemi? Kde? Chodu. Chod. Je plné. Toto si zober. No, zapínám ho. 15. Ty vole, malým som posral. Ducha, toto je vlastnosť ducha. Hej, je tu 7 stupňov. Je tu 7 celá sily. 9 stupňov. Ale tu je počet zelený. Je menej. Tuto je málo. Toto je 8,5. 7,2. 7,6. 7,5. 8, 9, 8. To má
Už máte někdo Spirit Box? Já mám Spirit Box. Ok. Zapínám ho. No, zapni. A teda registraci. Já si dostanem Ty máš Milan u vesluku? asi přátelský. No odpovedal zatiaľ. To má hnedka odpovedalo neskôr. Asi ja neviem. Zober toto, jak sa to volá. Taký laser. A kde máš tam vzducha? Aha, ne. Otoči! Otoči! Pomôž! Zabil ma! Mŕtvý som. Ja som mŕtvý. Zabil nás obidvoch, to bude Mario. Mario, asi je. Je to Mario. Mario. Kde by si Mario? Zomreli sme. Kde by si Mario? Úplne ľavo dole. Moro i Mario. Je to Mario. Mario je to. Počkaj. Ja neviem. Tak. Tak odíď. Čakaj. Odíď. Odíď. Srandu. Odíď. Odíď! Musíš, vrátil nás. No ja neviem, on tam asi nejde. U nás nepasuje. Odíď! Odíď! Musíš odísť. Značky 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Zmak. Poď máme jeden úkol a je to Monreal. To Spirit. To není Spirit. Bo on mi neodpovedala za to otoci. Marek, povedz ma 13 a my dva máme 0. Nie, Spirit Box to môže byť. Raz viete ploty. Ja kupuješ si, gral som nejaké flashbang. Gral som... Zažte si démon, halo, zažte Ok. si démon, Daj si démon. démon radšej, démon, lebo asi to bude lepšie. Oka. Poď No, teraz Monreal. ja sa zabijem, tedy by to bol môj jedno. Ja už som posral, tak. Ja by som bol nasratý. Ne. Hantu. Kamo, on ma zabil. Lebo ja som sa s ním odplávala, normálne ma prišel zaskeratiť. A tak ja som si myslel, že taký to bude démon, ale nie je to démon. No tak je to hantu. Ani jedno z toho, čo sme Ok, mysleli. ideme. Ideme ďalej. A jak natáčaš videa? Natáčaš? Hej, natáčam. Zoberte niekto fotek a MF5. No, poď. Teda MF4 ide. A zoberte ultrafilové svetlo. Tak to ja vezmem. A zoberte Spirit Box. Tak to ja. MF4 ide. Nie, Zobral. oka zobrať. Ja som to zobral. Poďte, MFRD. poďte. Ideme. No ja idem. A už je Tak to... to vyzerá môj prvý deň do školy. Aj môj. Cítim, Aj ja. keď idem do školy. A toto je posledný krát, čo nie natáčam, ale posledná hra. A potom koncíme.
Budeme pokračovat. Tu nič nevidím. To bude hore. Kde ste? Dole. To ide dole. Ale to bude miestnosť ducha, bude hore. Je to hore. Je to hore asi tak. A len trošku. Trošku viacej vidím. Ja som zvyknutý na tento pohľad. A, Pipa! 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 Na slovku, na slovku, na slovku! Oto si. Bolo to na slovke, ovládam. Nič. Bolo to na slovku. Tuto to na schodoch to pípalo, jak kokot. Kokot! Zase! Na dvorku! Tuto je vlastne ducha. Presne, Tu sa pohol ten obraz. Ten obraz sa pohol. Oga. To má UV svetlo. Dajte mi UV svetlo. Dropnite UV svetlo. Milan, ty si ho bral. Dropni. G. Bolo to na UV svetlo. UV svetlo, je. Tak UV svetlo môžeme dať tuto. Idem zobrať veci. Idem zobrať kameru. kde ste? Išli sme zobrať kameru a toto Poďte veci. zobrať veci. Lebo ja idem. Mám len 2 spirit box. A Kde tak sa mal je? si to vyhodiť Preto tam. poďte. Mali ste to tam Ja som zobral kameru. No tak nevadí. Je tam. Pravím kameru. Ja som zobral kameru. Vezmime to tam, túto sol. Poďme, poďme. Aj ja som zobral. Tak ja už nemám plné, ja mám plné ruky. Je to hore. Ja som to mal na stôlke. Zatiaľ mrazí, zatiaľ som si tam nebol. A idem zobrať. Nepoďte sa mnou. Tak ja tu... Poď sem. Svetlo. Co? Svetlo, poď sem. Kde mám ísť? Som tu. Čo ti to pípa? Tuto, koľko bolo? Útoči. Útoči. Zabil ma. Ania, Jsi tady. Hľadá tam Marek. Fuj, ten vypadá hnusne. Jako so sekerou. ty to pobegaj. Toto. Marek taký poltergeist.
Musí to být. Je to tohoto gay. Zabil nás všetky. Možno, ja neviem. Možná. A ja si myslím, Ne, tak jen. nie. Jean. Zavolám sa nedelný, kamo, ja som bol No. hral sám. Ale to normálne, že dajú. Tak za to se majte, dámy a pánové. Vítám vás. Tak se majte. A čau.